Novú teatri, príjemný dobrý deň. Tento týždeň sme sa od poslanca s nemeckým menom dozvedeli, že mu prekáža maďarský pôvod premiéra. Hoci sme mali Maďarov v najvyšších ústavných funkciách a nič sa tejto krajine nestalo. A teraz si predstavte, že by sme mali premiéra Rusína, Evanielika, či nedaj Bože pravoslávneho alebo Žida. Čo by sa dialo potom? Hádam nie to, čo sa dialo počas Slovak štátu, keď prezident a vláda tejto krajiny predávali vlastných občanov do táborov smrti. Vtedy to boli najmä Židia, teraz by to boli asi aj Maďari, evanjelici alebo aj novinári. Keď takéto nezmysly šíria naši ústavní činitelia, vôbec sa potom nečudujme tej nenávisti a útokom, ktorým čelíme od ich fanúšikov. Aj by som zverejnil, aké vyhrážky dostávame, ale musím použiť eufemizmy, keďže sú vždy plné vulgarizmov. Fanúšikovia nám píšu, ako nás matky mali radšej potratiť, ako sa na nás odbavia ruskí vojaci, keď sa sem konečne podobití Ukrajiny dostanú, alebo ako by sme mali skapať na rakovinu. Mimochodom, ja som už jednu mal a úspešne som ju prežil. Aby bolo jasné, nie, nevyplakávam, ak by to chcel poslanec, ktorého meno sa nevyslovuje, opäť raz napísať. Iba by som rád uviedol na správnu mieru jeho vyplakávanie o tom, ako ho nepozývame preto, lebo si s ním netrúfame diskutovať, či bojíme sa jeho samozvanej argumentačnej sily. Ten dôvod je o mnoho jednoduchší. A druhá poznámka, že rád by som sa podrobne vyjadril ku všetkým konštruktívnym a na faktoch založených pripomienkach pána Blahu. Ďakujem pekne.